vítam na výstave Trenčine na Fishing Show 2020. Moja značka Pirko Bites, ktorá je vôbec celkovo prvýkrát na nejakom trhu, na nejakej výstave, na nejakej prezentácii. Chcel by som vás teda privítať a povedať vám niečo o svojej značke. V Kaprarine pôsobím už dlhé roky a rozhodol som sa urobiť si vlastnú značku, aby som dokázal pre rybárov pripraviť to, čo potrebujú na každú vodu, na každú príležitosť, aby si mohol každý chytať to, čo má rád a jednoducho, aby som splnil všetky tie požiadavky kaprára, ktorý chce. Niekto má rád rýchlo chytaciu guľu, niekto má rád tvrdé boilies, niekto má rád vody, ako sú priehrady, niekto jazera, niekto rieky a ja som chcel vlastne zostaviť nejaký kompletný sortiment výrobkov, aby som uspokojil vlastne každého tohto kaprára. Samozrejme, veľká výhoda je to, že sme s mojimi testermi prechodili Európu, prechodili sme veľké vody, štátne vody, hlavne zväzové vody slovenské, na ktorých sa ukrýva veľa pokladov a tieto vody si treba chrániť. Hej. Preto my v podstate propagujeme tieto vody, lebo iba my, športoví rybári, si dokážeme tieto vody nejako ochrániť, hej, tým, že tam budeme chytať. Takže ja by som vám povedal niekoľko takých základných informácií o značke Pirko Bites. Dva roky sme testovali produkty. Prvý rok to bolo bez konzervantu, druhý rok už vo forme hotoviek. Počas minulého roku sa chytilo 47 kaprov cez 20 kg, čo bol jasný signál, že jednoducho konzervant, keď je kvalitný, prírodný, nehrá žiadnu rolu v tom boilise, hej. Tým, že ten boilis je poskladaný naozaj na prírodných produktoch, na tekutých potravách, na rybých mučkách, na naozaj kvalitných komponentov a je zoskladaná tak, každý jeden recept je z mojej hlavy, nepoužili sa žiadne internety, jednoducho som vedel, čo v tej guli chcem mať a jednoducho tieto gule som si potom začal skladať a začal som ich testovať. Hej. Z toho vzniklo vlastne celé vlastne pozvoju tejto značky a jednoducho už máme všetko, máme dipy, máme pasty, máme chytačky, máme metod mixy a iba krátko si vám poviem, že napríklad GLM zmes, samozrejme silná zmes rybých mučok a silného podielu, veľkého podielu GLM extraktov, ktoré sú jednoducho najlepším lákadlom na kapre, tak jednoducho táto zmes nemohla chýbať. Ďalšiu zmes mám postavenú for fish mix, tam je 47% rybých mučok, sú tam 4 druhy rybých mučok. Každá moja zmes je poskladaná tak, že má jednoducho potom 4 príchute. Každý má rád niečo. Niekto má rád s ovocím, niekto s korením, niekto s morskými živočíchmi a niekto mäsové. Takže jednoducho u nás sa bude chytať, každý rybár si teda chytá to, čo má rád. Nie to, čo mu my vnucujeme, čo mu chceme nejakým spôsobom predať. Hej. Treťo zmesov je Marine Mix, je to silná zmes z rybých mučok, z rybých komponentov, z morských živočíchov, je tam morská riasa, sú tam rybie proteíny, lososový proteín a je to naozaj silná zmes, je veľmi dobrá na priehrady, na teplé vody a je v kombinácii krill, ktorý je jednoducho momentálne asi najchytanejšia príchuť. Je tam kalamár chobotnica, je tam skopex kalamár a každý si jednoducho vybere to, čo má rád. Ďalšou z mesov je Robin Red, je to gula, ktorá rýchlo chytá, ktorá je v podstate celoročne na chladné vody, na teplé vody, na akúkoľvek príležitosť. Kaleni mali veľmi dobré úspechy na pretekoch, na rýchlych rýbačkách, kde tá gula začína pracovať rýchlo, aj keď je pritom tvrdá. Mojím cieľom bolo to, aby som zostavil boilies, ktorý bude tvrdý, ktorý vydrží vo vode 36 až 48 hodín, ale musím chytať hneď. Takže to znamená, že jednoducho mám gulu, nemusím si kúpať extra tvrdé, nemusím si kúpovať také, mám to všetko v jednom. Hej. Keď si chcem predmočiť bolis, predmočím si, bude atraktívny i hneď. Ako náhle potrebujem bolis tvrdý, viem si ho dosušiť na akúkoľvek požadovanú tvrdosť. Výhoda u nás je taká, že jednoducho tým, že to robíme pre rybárov, tá cena za tie produkty je naozaj ľudská. Dneska sa rybári škatulkujú, každý chce patriť nejakej značke, každý chce mať nejakú tú nálepku, každý chce mať, ale tí bežní rybári, ktorí napríklad ryby nepropagujú alebo chcú nejakým spôsobom si voľne chytať bez toho, aby propagovali tieto svoje nejaké úspechy rybárske, tak jednoducho musia platiť vysokú cenu za boilies, ktorý si musia kúpiť v obchode. U nás je cena nastavená čo najnižšie a pre každého rybára je dostupná.
a absolútne netreba si nakupovať nejaké horibilné množstva kvôli nejakej hlave, kvôli nejakej cene. A tým pádom je taká cena, že či si kúpite kilo, 2,5, 3,5, 7,5, ako sú balenia, tak tá cena je vždy rovnaká. Takže idem napríklad po robote na ryby, zoberiem si 2 kilovky, idem na víkend na ryby, zoberiem si 2, 3,5 a idem napríklad na dvojtýždňovú výpravu a zoberiem si boli stále za dobrú cenu a hlavne kvalitovo takú, že to, čo chytám ja, chytajú moji testeri a takisto chytajú aj zákazníci. Takže u nás sa rozdiel nerobí. Minulý rok, na jar, keď začala sezóna nová, moja taká vízia bola, aby sa chytilo 50 kaprov cez 20 kg a 1 30 kg ryba. Podarilo sa nám chytiť 47 kaprov cez 20 kg, 132 bolo na štátnych vodách slovenských a obťažných a uživných vodách a ostatné ryby boli chytené na súkromných jazerách, takže v podstate zase sa dokázalo, že ten boli chytá aj na takej vode. Hej. Tým, že vlastne sme to testovali na tej zväzovej vode, tak v podstate dosiahli sme tých výsledkov, chytili sme dve veľké ryby niekoľkokrát po sebe, takže to bol ten signál, že jednoducho tá ryba tá cíti tú prirodzenú potravu, cíti to HMV vyváženie, to, čo v tej boli je a jednoducho sa k tomu vráti. Hej, každý vieme, že veľká ryba, keď sa chytí niekoľko mesiacov, niekedy niekoľko rokov, rok, dva sa nechytí vôbec, ale takto sa nám to vlastne potvrdilo, že jednoducho tá ryba tomu neodola a v nejakom úseku 800-900 metrov sme chytili tú rybu behom mesiaca dvakrát, boli to kapre cez 20 kg. Takže v podstate naozaj všetko, čo máme, čo predávame, čo budeme predávať, čo za 14 dní sa spustí e-shop, naskladňujú sa obchody, s ktorými máme exkluzívne dohody. Nebude to v každom obchode, vyberám si obchody, ktoré sú zamerané na kaprarinu, kde si napríklad majiteľ predáva sám. Sú to také tie obchody toho rodinného typu a chcem vlastne tej kaprarine vrátiť nejakú tú dôstojnosť, lebo bohužiaľ ide to o 9-5, hej, viacej reklamy ako rybačky, takže u nás vlastne bežný rybár nemusí sa fotiť pri vode, najprv si rozloží banner, to pri pichovej vôbec absolútne nebude fungovať takéto veci. Ja mám na to svojich 7 oficiálnych testerov, mám pretekárske týmy, ktoré vlastne majú na starosti túto propagáciu a od bežných rybárov vôbec takéto činnosti nebudem požadovať. Chcem, aby si voľne chytali, aby si dokázal každý rybár chytiť peknú, tú životnú vysývanú rybu.